Dobrý deň, moje meno je Ivo Ďurkovič a som členom lekárskeho tímu kliniky iClinic, ktorá sa zaoberá refrakčnými vadami a ich odstraňovaním. Momentálne ponúkame v spolupráci so Zľavou dňa niekoľko typov refrakčných zákrokov. Pri metóde Z-LASIK sa robí na rohovke tzv. flap, používa sa femtolaser a následne sa odstraňuje refrakčná vada excimerovým laserom. Táto metóda je bezbolestná počas operácie, ako aj po operácii. Nastáva po nej tzv. wow efekt, to znamená pacient okamžite po absolvovaní operácie vidí 90-95% v závislosti od refrakčnej vady, akú mal pred zákrokom. Pacient nepotrebuje žiadnu rekonvalescenciu 3 alebo 4 dní a je možné sa zapojiť okamžite do bežného života. V súčasnosti spolupracujeme aj so zľavovým portálom Zľava dňa, s ktorým sme v podstate začali spolupracovať od roku 2012 a odtedy sme zoperovali zhruba 2000 klientov, ktorí si zakúpili kupón na refrakčný zákrok cez spoločnosť Zľava dňa. Každý jeden lekár, ktorý vykonáva akúkoľvek operáciu, prevedie tento svoj výkon takým istým spôsobom, ako keby pacient nemal kúpený zľavový kupón na refrakčný zákrok. Práve preto možno odporúčam možno pár peniažkov ušetriť a podporiť vlastné finančné zdroje a kúpiť si niečo, čo je zľavnené, ale zároveň aj kvalitatívne a na vysokej úrovni.